Viete, čo je najtrápnejšie? Že predseda suverénnej vlády má vysvetľovať, prečo ide do Číny. Ste sa všetci zmagorili? Čína je dnes krajina, ktorá sa stáva svetovým lídrom. A buďme všetci šťastní v tom, že Čína má svoju vlastnú politiku, ktorá je mierovo založená. Verím, že ste všetci počúvali prejavy, ktoré boli počas 80. výročia. My Čínu musíme rešpektovať ako krajinu, ktorá dokázala nemožné. Viete, všetci mudrujú náš cíl, že to je krajina, v ktorej funguje iba jedna politická strana a neviem čo všetko. Tak sa teda porovnajme. My máme ten demokratický systém, z ktorého sa všetci tešíme. My si myslíme, že ste najlepší na svete, keď si môžeme vynadať, keď každý si rozpráva, čo chce, keď tu nie je žiadna autorita. Klesá nám ekonomika. Máme v každej druhej krajine obrovské politické škandály a krízy. Politické systémy sa nám rozpadávajú, ale my mudrujeme na adresu Číny, že Čína je taká, alebo onaká. Dokončím. Spýtam sa ešte raz tú otázku. Ja viem, ja to ešte raz dokončím to. Aká bola reakcia Európskej únie na vašu cestu do Číny? Ja som nemal žiadnu reakciu, pretože dobre vedia, čo mi mali povedať, že mi zakážu cestovať do Číny. Čo to je? Sme sa zmagorili ešte raz. To má predseda vlády suverénneho štátu vysvetľovať, že ide do krajiny, kde je 1,5 miliardy obyvateľov, ktorá sa stáva ekonomickým lídrom, ktorá ukazuje, že sa stáva stabilizujúcim prvkom vo svete. To je jednoducho na tom neuveriteľne trápne. Ešte raz, pán redaktor.